Úplný Dubaj. Prichádzam do práce, meškám. Toľko ľudí vo firme, každý deň niekto oslavuje. Všetko najlepšie. Na zdravie. Presúvam sa pomaly do akvária. Celý deň na mňa budú vyskakovať tabuľky. A ďalšie. Agatka, ďakujem. To im bude dobré. Nie všetci by to pochopili, ale raňajky treba vyrovnať. Ako za mladá. Tradičná a dva biele k tomu. Ešte zahodiť stopy. Tento sa nikdy neroztrhá. Práca je samozrejme priorita, ale nepreháňam to. Doma to treba vytunovať a vysníval som si krb. Tak na toto mám šťastie. Zase niekto nedoplnil papier. No poďme. Ahoj, čo, Agatka, ďakujem. Nečakal som, že to takto rýchlo príde, ale dnes je ten správny deň. Večer ju poteším.